Žiaden stres pred Vianocami. Na všetko má totiž ľudí. Takto sa žije herečke Helene Krajčijovej. Som zvedavá, kto u nich píše list Ježiškovi. Helena s manželom a deťmi trávia Vianoce v kruhu svojej rodiny a tak je od predvianočných príprav a stresu takmer úplne oslobodená. Ja našťastie nemusím sa pripravovať, lebo u nás pripravuje Vianoce moja mama. My chodíme vždy k rodičom. Všetky sestry s rodinami, s partnermi, s deťmi, takže ja našťastie som tohoto ušetrená. Jej hlavnou povinnosťou je, aby bol včas napísaný list Ježiškovi. Už je to napísané, už je to v obálke. Musíme to odniesť teda na poštu, kde to teda oni budú transportovať Ježiškovi. Herečka to však s vianočnými darčekmi nepreháňa a snaží sa k skromnosti viesť najmä svoje deti. Čo sa darčekov týka, my zatiaľ sa nám darí byť veľmi dietnými. Anika naozaj si pamätá, že minulý rok dostala 2 darčeky. Ako hrozne radi by sme zostali taký, akože nejaký taký skromný v tomto. A hoci Ježiško darčeky zabezpečí, vždy musí prejsť ich výber Heleninou cenzúrou. Hovoril si papagaj, proste nebol úplne top pre mňa, ale akože samozrejme môže si napísať, čo chce. Ale nakoniec sama povedala, že teda akože lyžiarky, že chce. A keď príde štedrý večer, všetci si spoločne vychutnávajú ich tradičné vianočné menu. Okolo tej štvrtej večeriame a máme proste tú oblátku, máme tú rybaciu polievku, máme opekance s makom a potom máme vypraženého kapra so šalátom. A majú aj svoje každoročné vianočné zvyky, ktoré nikdy nevynechávajú. V Šošovici sa hrabeme. To je také, akože šošovice sú také, že peniažky, vlastne ono to tak vyzerá ako peniažtek, tak to je asi z toho. Sa proste pomodlíme a púšťame si nejaké koledy. A nevstávame od stola, to a po dobru som musia byť bankovky. Nora Hamar, televízia.